Troška pozornosti, prosím. Sme v Ivanke na námestí Svätej Rozálie. Tá kaplnka je zasvetená Svätej Rozálie z roku 1832, lebo vtedy bola taká pandémia, jak teraz bola s covidom, tak vtedy bola ako s morom. No, takže to necháme, ale bokom. Teraz sme pred budovou informačného centra. V budove je výstavka zo života Milana Rastislava Štefánika. Tam najprv si tu povieme pár slov a informácií a potom si to prejdete dovnútra. Takže nech sa páči. Dobrý deň, ja sa volám Zuzana Strešnáková, pracujem ako kultúrna referentka v obci Ivanka pri Dunaji, takže vás tu vítam. Neviem, kto ste tu ešte nikdy neboli. Toto je informačné centrum, ktoré slúži zároveň ako pamätná sieň Milana Rastislava Štefánika, zároveň je to civilná obradná sieň. Takže ja vám v krátkosti, samozrejme môžete sa potom pozrieť dnu, sú tam artefakty, fotografie, i písomnosti zo života Milana Rastislava Štefánika, veľmi pekné dobové fotografie, takže nech sa páči, potom sa môžete pozrieť. Je tam pre vás pripravená nejaká voda, poháre, keď ste smení z toho bicyklovania, tak sa kľudne ponúknite. Takže ako isto viete, Milan Rastislav Štefánik sa narodil 21.7.1880 v Košariskách ako šieste dieťa evangelického farára. Základné vzdelanie získal v rodnej obci v maďarčine, ktorá bola vtedy povinným jazykom na Slovensku. Neskôr študoval na evangelickom liceu v Bratislave, po maturite odišiel študovať do Prahy, najprv stavebné inžinierstvo, potom presedlal na hvezdárstvo a prešiel na filozofickú fakultu Univerzity Karlovej. Tam sa aj prvýkrát stretol s Tomášom Garrigou Masarykom, a na Univerzite Karlovej ju zakončil v roku 1904 ako doktor filozofie. Ako isto viete a určite ste sa stretli s Milanom Rastislavom Štefánikom, bol to veľmi inteligentný človek, ktorý sa veľmi rýchlo etabloval v českej kultúre aj vedeckej spoločnosti, ale nikdy nezabudol národné Slovensko, aj v Prahe vystupoval proti maďarizácii a kritizoval slovenskú inteligenciu, že je pasívna. V novembri v roku 1904 odišiel do Francúzska, dokonca zúčastnil výpravy na vrch Mont Blanc, kde pozoroval Slnko a Mars. V Paríži pracoval v observatóriu, napríklad sa zúčastnil na zjazde Medzinárodnej únie pre výskum Slnka v Oxforde, takže bol to veľmi cestovaný a múdry muž. V máji 1907 bola mu udelená francúzskou astronomickou spoločnosťou za početné práce uskutočnené v observatóriu Čestná cena, dostal francúzske občianstvo. Za vedecké práce bol ocenený francúzskou astronomickou spoločnosťou a potom dostal aj rád rytiera čestnej légie. Ale vedeckú kariéru, ako isto viete, prekazila mu vojna. V prvej svetovej vojne sa už ako francúzsky občan napriek vážnym zdravotným problémom so žalúdkom dobrovoľne prihlásil k letectvu. Udelili mu vojenský kríž a za 3 roky sa z desiatníka stal brigádny generál. Naozaj bol veľmi úspešný aj v tejto vojenskej kariére. V celý život veril v porážku Rakúsko-Uhorska, že sa ukončí utlačenie Slovákov. Narukoval na srbský front, bol ťažko zranený. V Paríži sa neskôr stretol s Eduardom Benešom a Tomášom Garrigou Masarykom, s ktorým založili Československú národnú radu. No a v roku 1918, keď sa stal ministrom vojny dočasnej československej vlády, neskôr zahynul tragicky za nevyjasnených okolností pri návrate lietadlom z Talianska do vlasti 4. mája 1919 Ivanke pri Dunaji. Na mohyle ste už boli. Ja verím, že množstvo z týchto informácií už poznáte, že ste sa učili aj v škole a niečo ste si toho aj pamätali. Takže nech sa páči, keď sa chcete pozrieť na dobové fotografie, na nejaké artefakty z jeho života, tak páči sa do informačného centra, kde je pri vás pripravená hlavne pitný režim.